Katarína a Jakub spolu tvoria pár už rok. Spoznali sa v regionálnej televízii, v ktorej obaja pracujú. Jakub pracuje ako kameraman v spravodajskej relácii, ktorú Katarína moderuje. Každodenný kontakt v práci ich zblížil natoľko, že sa do seba zaľúbili. Ich láska prekvitala. No ale dnes je vonku tak krásne, ja som taká šťastná, že sa môžeme prechádzať, ale mali by sme to robiť častejšie. Veru, mohli by sme si to určite zopakovať. Čo robíš zajtra? Zajtra? Počkaj. No presne, zajtra však mám plný, pretože riešime čiernu skladku a poznáš Petra, aký je, keď nedodržíme termíny, takže... To nevadí, to je úplne v pohode, tak vo štvrtok napríklad? Vo štvrtok nemám nič, takže by to bolo super. Vážne? Tak sa teším, vyzmením ťa teda o 6:00. Dobre, čo ty na to? A ja sa teším. Prosím, Horvátová. Dobrý deň, tu je Martin Novák, šéfredaktor spravodajstva v RTVS. Áno. Mal by som pre vás ponuku. Uvoľnilo sa nám miesto redaktorky televízneho spravodajstva. Začali by ste už v pondelok. Fúha. Tak ale ja by som asi potrebovala nejaký čas si to premyslieť alebo niečo, lebo... Fú. V poriadku, ale nepremýšľajte až príliš dlho. Dajte mi prosím vedieť do zajtra. Dobre. Tak ďakujem aj ja. Dovidenia. Dovidenia. Čau, Katka. Čo tu tak stojíš? Ahoj, Ľudská, ahoj. Ja chystám sa do kancelárie, ale mala som trošku divný telefonát, neviem. A aký telefonát? Kto ti volal? Volal mi Martin Novák, vieš, on je vedúci spravodajstva v RTVS. Áno, viem. A čo od teba chcel? No vraj sa im uvoľnilo miesto redaktora a že vraj ja tam mám ísť robiť. Chápeš tomu? Fíha, dúfam, že si to zobrala. Neviem, aj to som povedala, že ja potrebujem viac času si to premyslieť, alebo ja... Ale Katarína, takáto ponuka prichádza len raz za život. Dobre, a čo Jakub? Chápeš? Čo Jakub? Veď Jakub to pochopí, je z toho istého pracovného prostredia ako ty. Ale ja by som sa musela odsťahovať do Bratislavy a čo by sme mali vzťah na diaľku? Ale tak podľa mňa, keď sa porozprávate, tak sa to nejako utrasie, no. Ja už musím ísť, no. Jasné, dobre, čau. Ináč, Jakub, mám jednu takú novinku. Takú, Katka? Vieš čo, volal mi šéfredaktor spravodajstva RTVS a dal mi celkom zaujímavú ponuku. Ponuku, vážne? Že vraj chce, aby som ja išla k ním robiť redaktorku spravodajstva. Akože určite chod do toho. Ale si istý, lebo vieš, to by znamenalo, že by som sa musela odsťahovať do Bratislavy. Áno, ja som si vedomý následkov, ale chcem pre teba len to najlepšie, aj keď musím povedať pravdu, že tá predstava, že nebudeme spolu mať skutku desí. Veď to aj mňa, ale vieš, práca vždy bola pre mňa dôležitá a takáto ponuka sa už nemusí zopakovať nikdy. Veď presne, áno. Určite chod do toho. Ja ťa počkám niekde, kdekoľvek, Katka. Áno, naozaj? Ježiš, ja som vedela, že to pochopíš, veľmi ťa ľúbim. Martin Novák, RTVS. Dobrý deň, tu je Katarína Horvátová. Dobrý deň, ako vám pomôžem? Viete, čo ja vám volám ohľadom tej pracovnej ponuky? My sme spolu včera volali. Áno, a ako ste sa rozhodli? Viete čo, áno, nakoniec som sa rozhodla, že to zoberiem. Dobre, nastúpite v pondelok, porada sa začína ráno o 7:00. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne. Neďakujte mne, ale sebe. Ohúrili nás vaše schopnosti. Uvidíme sa v pondelok. Dobre. Dovidenia. Dovidenia. Tak Ľudská, ahoj. Tak, maj sa, nech ti to vyjde teda. Ďakujem, budeš mi chýbať. Aj ty mne. Tak ahoj. Maj sa. Potom, ako si Katarína zbalila všetky svoje veci a dala v regionálnej televízii výpoveď, rozhodla sa stráviť posledné chvíle s Jakubom. Obaja boli trochu vydesení, pretože nevedeli, čo majú od nasledujúcich dní čakať. V nedeľu Katarína odišla na vlak do Bratislavy. V pondelok ráno ju čakala prvá porada v novej práci. Hneď po nej si ju k sebe zavolal Martin.
ďalej. Dobrý deň, volali ste ma? Áno, nech sa páči, sadnite si. Áno. Okrem vašich bežných úloh z porady mám pre vás aj jednu špeciálnu. Avšak s nikým o nej nehovorte. A o čo ide? Dostal som e-mailom veľmi zaujímavé materiály. Potrebujem, aby ste o nich zistili čo najviac informácií a potom následne pripravili reportáž do našich večerných správ a zároveň jednu rozsiahlejšiu investigatívnu reportáž. Avšak musím vás upozorniť, keďže ide o veľmi dôležitú kauzu, ktorá bude mať vplyv na celú krajinu, potrebujem, aby ste pracovali precízne a presne a neprekrútili zároveň žiadne fakty. A to ste si prečo vyberali práve mňa? Dostal som od vášho predchádzajúceho zamestnávateľa dobré referencie a takisto som videl aj vašu poslednú reportáž o tej čiernej skládke. A pamätajte, pri tejto téme sa dozviete niektoré veľmi zaujímavé skutočnosti. Táto kauza siaha až do najvyšších kruhov, preto vás chcem upozorniť. Nikomu nedôverujte a o oficiálne stanoviská požiadajte až vtedy, keď si budete na 100% istá všetkými faktami. Rozumiete? Rozumiem a pokúsim sa a ďakujem vám hlavne za tú prejavenú dôveru. Nemáte za čo, nesklamte ma. Všetky materiály vám prepošlem. Dobre. Tak ďakujem vám. Dovidenia. Pekný deň. Ach, ako to mám všetko stihnúť? Jakub, tak veľmi mi chýbaš, bože, ako rada by som bola s tebou. No ahoj Jakub, som taká rada, že ťa vidím. No napodobne, ako sa máš? Ale výborne, ty ako? Objednala som ti už aj presičko bez cukru, ako to máš rád. Ďakujem, vidno, že ma už poznáš. No jasné. A čo nového, Katka? Vieš čo, vôbec nie sme v kontakte, odkedy odišla do toho spravodajstva do Bratislavy. Vydávam ju akurát vo večerných správach. Neozýva sa mi. Tebe sa neozvala? Vieš čo, vôbec. A v podstate mi to je aj jedno, lebo teraz naozaj máme toľko veľa práce v tej robote, že... Fakt mi chýba hlavne ten kontakt s ňou a keby som sa tak mohol s niekým porozprávať. A tak vedela by som o niekom, s kým by si sa mohol porozprávať. Tak napríklad ja mám teraz síce veľa tej práce, to je pravda, ale tak ako teraz som videla, že ide v kinách taký ten veľmi dobrý film, tak ak by si chcel, kľudne by sme mohli ísť spolu. Ale nezabúdaj na to, že stále som s Katkou. Ale no tak Jakub, no tak Katka sa ti neozýva, ja ti dávam takýto návrh, tak nenechaj sa dlho prosiť. Ach, no dobre teda. Tak povedzme, zajtra ťa môžem vyzvihnúť o tej 6:00. No jasné. Čítal som, že dávajú nejakú dobrú komédiu v kine. Áno, presne na to som chcela ísť, takže na to určite choďme a troška si aj ty oddychneš a odreaguješ sa, nie? Veď čo, veľmi sa teším. Dobre, teším sa aj ja. Tak sa strašne teším. Áno, aj ja strašne zvedavá, ako to bude film, aký si vydala. Čítal som, že perfektné recenzie. Áno. To čo je? A to aj napriek tomu, že v úvode sezóny sa mu v drese pražskej Sparty nedarilo. Veci sa posunuli k horšiemu v tom, že tá formácia, ktorá... Ahoj Katka. Ahoj Jakub. No ako sa máš? Ja som dobrá, a ty? Chýbaš mi. Hej, naozaj ti chýbam. No a čo tvoj nový vzťah?
Môj nový vzťah? O čom to hovoríš? Prosím ťa, netvár sa, že o ničom nevieš. Ja nechápem, ako si mi to mohol spraviť. Ako dlho to už trvá medzi tebou a Luciou? Medzi mnou a Luciou? Katka, no tak ja fakt netuším, o čom to hovoríš. Vieš čo, veľmi dobre vieš, o čom hovorím, pretože som vás videla som fotky, na ktorých sa držíte za ručičky a boskávate sa. Ale upokoj sa, Katka. Nechaj ma, aby som ti to aspoň vysvetlil. Prosím ťa, nič mi nevysvetľuj, dobre? Ja fakt netuším, o čom to hovoríš. Hej, jasné, ja zajtra prídem domov a nech ťa s ňou už nevidím. Dúfam, že ti to je jasné. Ale, Katka, haló? Haló? Slovensko je náš taký čierny klan, s ktorým sa... Idem ešte zavolať tej Lucii. Ahoj Katka, aká som rada, že ťa počujem. Ale prosím ťa, strč si to svoje ahoj Katka niekde, ja viem presne, čo si zač, že mi ničíš vzťah. Prosím, veď to Jakub ma pozval von. Hej Jakub, ja Jakubovi verím, ale hneď som mala vedieť, že ty si tá klamárka a podvodnička. Ale no tak prosím ťa, váš slova, dobre? Vieš čo, pre teba už nie som žiadna Katka, ale slečna Horvátová. Ale no tak. Počúvaj, ja zajtra prídem domov a dúfam, že ťa v mojej alebo v Jakubovej blízkosti nestretnem a už niekde v našom okolí, ti to je jasné, Katka, Majsa. môžeme sa porozprávať? Haló? Haló? Ona položila. S kým mám nejaký alkohol? Čau, Kupko. Lucia, počkaj. Katka o všetkom už vie. O nás. Včera, ako sme boli spolu vonku, niekto nás odfotil a aj poslal tie fotky. Fajn, takže ty sa dáš zastrašiť nejakými fotkami? Tak toto ďalej nejde. Nemôžeme sa spolu stretávať. Fajn, takže mi dávaš teda vlastne kopačky? Tak to mám rozumieť? Milujem iba Katku, vážne. Let's go. Super, tak si choď, však jasné, však chlapi sú jedna veľká panta debilov. Dobre. Tak. Super. No ahoj, miláčik. Ahoj. Tak si mi chýbala. No veď aj ty mne. Dokážeš mi odpustiť? Vieš čo, ja sa na teba ani nemôžem hnevať, pretože to bola taká Lucina pomsta, vieš, ona mi asi zavidela to miesto. Tak mi prepáč, že som sa hnala za kariérou a ja sa budem snažiť, aby sme už boli čo najčastejšie spolu. Vieš, to je úplne v poriadku. Dôležité je, že sme konečne spolu a ja fakt verím, že to tak aj ostane. Jakub? Katka, si láska Božia, milujem ťa na to všetko. Akože toto je nejaký žart teraz, alebo... Katka, vezmeš si ma? Ak mi povieš áno, budem ten najšťastnejší muž na svete. Áno, ja si ťa vezmem. Katarína a Jakub mali o pár mesiacov svadbu. Obaja sa budú sťahovať do Bratislavy. Katarína bola za svoju prácu onedlho odmenená. Za reportáž o kauze, ktorá položila celú vládu a 4 ministrov dostala za mreže, získala niekoľko novinárskych cien. A čo Lucia? Tá sa rozhodla, že začne od znova. Ešte v deň, keď hovorila s Katarínou, si kúpila letenku do Spojených štátov. Rozhodla sa, že v krajine neobmedzených možností začne nový život. Je z nej úspešná podnikateľka a momentálne sa jej firma ešte viac rozrastá. Akcia! Fajn, takže ty sa necháš zastrašiť nejakými fotografiami? Nie, takto to fakt... Ona položila. S kým mám nejaký alkohol? Preboha. Kávu. Urobím si kávu. Alebo nie, urobím si cestoviny.